Takže ja vás vítam pri tejto novej hre. Hra sa volá BCG, alebo ako sa to vlastne číta, ja neviem. Ale BCG predpokladám, alebo BCG, alebo no neviem. Proste máme tu, teraz zo začiatku máme tu planetku. Tu máme sandbox, tu je Y, v tej budeme začínať, pretože to je jediná otvorená. A keď prejdem túto Y planetu, tak sa mi otvorí aj táto, asi to všetky možné, čo sú tu na tejto Zemi, ako keby. Môžem takto s ňou rotovať. To je dobrá hra, keď môžem rotovať za Zemou. A klikneme si na Y. Ja som to hral, včera som to skúšal, je to perfektná hra. Takže to už budem mať prejdené, ale vám ukážem, ako sa to hrá, čo to je vlastne. No, takže zo začiatku tu máme tutoriál, nechcem, pretože ani ho nepoužívam, lebo sú to zbytočnosti. Ale máme tu kocku. Wow, máme tu kocku. Tam je dom, ktorý mám zničiť, tu je typek, ktorý robí niečo. Asi drží lopatu. A ja tu mám kocku. Tuto dole, to je to lište dolnej, mám nástroje, ktoré môžem používať. Potom tu mám aj bloky, power, to sú súčiastky alebo niečo také. Zbrania a tak ďalej, všetko možné zo začiatku. Máme postaviť nejaké dielo alebo niečo, čím to zničíme. Takže buď dielo alebo normálne auto sa dá z toho. Normálne auto nie, ale také celkom dá sa povedať, že vozidlo sa z toho dá pekne urobiť. Ja neviem, ja by som tam dal na toto iba dielo a strelil toto dielo, ale to je tak všetko asi, ale môžeme to vyskúšať, dám tam kanón, dám space. Tak to nevydalo, takže zle. Takže moja teória bola špatná, takže zruším to, jasné, ale ja podkladám z toho také auto, alebo neviem, dielo, skúsim, dielo som ešte nerobil. Ale to bude stačiť na to destrojenie, potom vám ukážem aj auto, kde ho budeme potrebovať. Tak to postavím si nejaké dielo základné, tu dám konštrukciu. Tak, a tu dám, tak. Tá fyzika to je, no fyzika. Ale je toto zaujímavé proste, to chovanie. Ja som sa smial na tom, lebo to je proste dačo, to je fakt, ak chcete urobiť dobré auto, ktoré ide bez toho, aby sa vám niečo nepoškodilo, tak to ste pán potom v tejto hre, to musíte ako dlho hrať. Lebo ja som robil auta v tomto, teda také no auta, dá sa povedať, že to boli auta. A fakt som sa proste zabával na tom, že čo to auto robí. Lebo to je hrozné. Tie kolesa sú ťažké sem spraviť, aby to nejako proste dobre šlo, aby si vám to tie kolesa tak nerobili prosto ako no proste no sa to tak chovalo. Ja spravím takéto auto a na to dám dielo, pretože je to dobré. A ja môžem. A na toto dám ešte také toto, aby to na niečo stalo to dielo, alebo tam dám 3 diela, lebo máme veľa. Takže tam, alebo dám iba takto do stredu, wow, nigga. Takže dám tam plameňomet, keby dačo. A počkaj, takto spredu. Tá kamera je to divná. Takto si to otočím, lebo už som sa s tým naučil robiť s tou kamerou, ale je to dosť zložité. No není to zložité, ale je to celkom ťažké ovládať. Prčale, tak to dám. A dám aj sem. No, máme pekné dielo. V úvodzovkách pekné. A môžeme sa do toho pustiť, že čo to je zač. No, dobre. Šipka mi je klasika. Zatiaľ to nemôže zatáčať, pretože to nemá také kolesa. Cčko mačknem a to som poslal. Dobre. Ty kokso, no ja to musím inak, ja to musím dať tie kolesa, lebo to nevystrelí. Alebo dám takto a podpálim to. No, dobre. Tak som proste next zone. No, to mám zničiť, takže nejdem to nejako to auto prestavovať, hej, idem to proste spustiť, prídem k tomu, tlačím C a som to posral zase, samozrejme, som natočený, takže aha. Sú tu nejaké sliepky, no, dobre som to zničil ako amatér, ale ďalej, čo máme ďalej? No, a teraz prichádza tá sranda.
Máme sa dostať tam. Tam čo, tuto. Reach insignia, tam sa mám dostať. Problém je tu taký, že tu sú míny. Toto. Tu sú míny, ktoré ma odpália. A potom asi najväčší problém, čo tam je, sú tieto posrané ovce. Tie ovce sú asi teroristi alebo čo, ale tie vám fakt robia najväčší problém. Takže toto auto je celkom dobré na to, čo ja chcem, ale zle je v tom, že to nezatáča, takže vlastne nie je dobré, hej, takže musím tam dať také kolesa, aby to zatáčalo. Takže tieto kolesa predne si zničím, alebo teda dám do ryti, proste ich dám preč a dám tam toto. Takéto držiaky, ktoré si musím otočiť, lebo tie kolesa sa budú hýbať tam a tam. Počkaj, ľavo. Tak toto bude asi ono, tak ako som to spravil zle, tak má asi x-ne. Ale zle som to spravil, opačne to má byť, mám pocit. Nie, dobre. Či? Ako toto je dobré, ale neviem, či keď... Aha, zle som to spravil, hej vlastne. Lebo idem doľava, ono to ide doprava. A teraz vidíte, sa mi to zlomilo. No, takže je to dosť také... Kde to je opačne. Tak musím to zrušiť, potom to dať naspäť. Toto som mal takto, či takto to máme? Takto. Nie. Tak. To sa mi automaticky už otočí, takto. Teraz tam nasadíme kolesa. Tak. To vyzerá divne, ale to je v pohode. Nám to nevadí. A toto netreba nejako extra nejako tunovať, hej, to sú držiaky, takto, toto mám zbytočne, ale tak na skrašlenie, mi sa to nepáči, ale tak, môžeme ísť, teda ak to pôjde. No a teraz prichádza tá ťažšia časť, musíme prejsť cez tie míny. Cez tie míny sa dostaneme celkom, no, ľahko ani moc nie, vidíte, to robia tu problémy, no aha. Už nemám koleso kvôli tej ovci. Najlepší spôsob je asi prejsť takto, ale je to sprostosť, pretože tie ovce robia veľkú... Túto, takže. Ja spálim tú ovcu. Spálil som ju? Nespálil, dobre. Takže tie míny sú tu nebezpečné a toto auto je divné. Debilne sa chová, potom fakt, ja to neviem ušoférovať, pretože je to moc rýchle, by som povedal. A tie kolesa sú divné. Divne sa točia a mám to preťažené na predok, takže keď brzdím, tak mi to auto ide fakt dopredu, alebo cúvam. Ty kokse, je to hard, takže ja viem, ako to spravím, ja to obídem. Tak. Včera som s tým mal dosť veľké problémy, potom ma napadlo, že si spravím motorku, ale to tiež nevyšlo dobre. Čo máš? Nič. A ty máš narodení 19.1.? Druhý. Isto? Hej. A prečo na notebooku máš 19.1.? Prečo? Ja neviem. Na tomto notebooku? Ja neviem, asi. Jak vieš? Prečo si dal tak? Je to Andrej ti povedal na Nie. Facebooku? Či čo? A ako máš? Ako máš tam narodeniny napísané? Na notebooku, tam sa dá nejako dať zmeniť nejaké narodeniny? Ja neviem, a prečo si ty máš, že kde si tam napísané? No mám, ale na Facebooku. No, na Facebooku. A prečo Ale máš... to je zlý Facebook, ten nepoužívam. Zmenil som sa, už aj pomýlil, keď som si ho vytváral. No to? Skúšal som vytvoriť aj motorku, ale tam nevyšlo dobre, pretože divne sa chovala a nešlo to vôbec, takže absolútne zle všetko. Takže som aj tak nakoniec urobil. Do ryti, posraná ovca! Ježiš. No, ja to dám aj bez kolies. Nedám. Nevidím. Shit. No, došli. Takže odpalíme sa. Wow. Dobre, to sme posrali, lebo tie ovce fakt robia blbosť. Úplná blbosť. No. Takto zapalili sme mínu. Nie. Ja som sprostý.
Je. Včera som to prešiel tak, proste úplná, ty kokos, šťastia alebo čo. Ale proste som, oh shit, to sú sprosté ovce. No ale proste som mal som si auto nejaké, vytvoril som si auto proste nejaké a to auto proste som išiel, predok som ani nemal a išlo to iba dopredu a dozadu. A akurát som bol som tam niekde pred cieľom a proste som to krásne úplne, ja som išiel dopredu a dozadu a akurát som tam tak bol, tak dobre, že, tak dobre som tam bol, že normálne kúsoček, proste iba krajom som sa dotkýňal toho cieľu, ale zobralo mi to, že v pohode. A ja som bol rád. Bum. Takže takto. Shit, zase som sa zapálil. To je dosť také, no. Ale tie kolesa sa fakt divne chovajú. Ja neviem, mne sa to vôbec ako nejako... Cúvaj, lebo tie posálne ovce sa vám proste serú do tej cesty a sťažujú vám to, ako fakt najviac ide. Veľakrát sa mi stalo, že do riti to sú presne tie kolesa sprosté, že to fakt sa nedá. Tie kolesa sú také úplne citlivé, keď to úplne vytočíte, tak sa to zlomí, lebo to je také úplne fajné. A toto je zlé, čo robím a ideme predoku. A super, ja som sa zapálil, pretože tá ovca je sprostá, ide k míne, však prečo nie? Je behá hlavu, veď sa zapálim, veď to je v pohode. Tie ovce sú fakt teroristi. No zase, ty kokos. No. A naschvál fakt budú robiť tie ovce to, čo nemajú, no. A serie ma to, veľké auto mám. Motorku by bolo dobre, len tá tiež sa nevie chovať. Či štvorkolku motorka sa tu nedá spraviť. Pretože to koleso jedno sa nedá dať na obidve strany. Vlastne netreba, to som neskúšal. Oh shit. Fuck. Dobre, takže. Len to teraz neposrať. Tak, neposer to. Prosím ťa, neposer to. Divne sa tie kolesa strašne chovajú. Teraz ak sa zapálim, tak asi som v prdeli. Wow, som piliar zlomil. No, som v prdeli zase. Skoro som tam bol. Dobre, je to o ničom, ale tak. Toto, na to baví stále, že aj keď to nedám, tak ma to stále baví, pretože to zaujímavé. Tak je to také zaujímavé, že pozerať sa na to, ako fakt to idem a failujem to. A serem sa pri tom a potom auto snažím upgradeovať, aby bolo dobré, ale toto sa nedá proste. To už je fakt lepšie, to auto nezrobím. Ani sa to nedá. Možno aj ak vás dačo napadne vás, ale mňa nič nenapadá. Fakt, čo by som už s tým autom zrobil. Pretože to auto je dobré. Len ja nemôžem ovplyvniť tie kolesa. Ako sa to chová. No tak zapáľ to. Nevieš, tak to ne. Tak ja dačo vyskúšam teraz, skúsim tam. Bum. To išlo úplne niekde do riti. Veď ma alespoň skús sa vytočiť, aj tak biedne to točí, že... No... Bože... Ako vyzerá to jednoducho, že to je, ale fakt to není jednoduché. Veď to tak, aha, ako sa to auto chová. Ježiši Kriste! To čo som spravil, ja som taký retard. Fakt je to dosť taká hra. A ešte tie ovce vás tam serú, fakt brutálne. Ja nevidím problém v tých mínach, ale ja vidím problém v tých ovcách. Aj tie míny sú celkom problém, ale... Tie ovce sú hlavný problém, že vám sa serú do ich kolies a potom nemôžete ísť, lebo... Aha. Shit. Alebo proste je to také... Nechod tam do ryti, si sprostý. Úplne som šikovný. Sem po ty ovca, no, máš to, vidíš to, si sprostá, tak... A rupnú. Počkaj, aha. Nie.
My na to mysleli asi, že pôjdem tadeto. Veď zasni ten oheň. Míňaš zbytočne. Počkaj, ja si môžem zlomiť aj tie kolesa, ale budem cúvať stále. Veď ale ja som chcel docúvať, bola tam chvíľka, lenže kebyže tam není tá mína, tak by som to už docúval. To bude sa aj každý, ale... Wow, ako pekne, ako pán som to dal. Aha. Aha. Posrané kolesa. Veď on sa nestrávil do toho piliera, aby som mohol prejsť. Ty koleso. Takto debil nemá natočí? To čo je? To je zase veľký fail toto. A už ma to začína srať. Aj keď neviem, toto nemá byť taká hra, čo by sa sralo, to má tam taká kľudná hra, lenže to sa nedá. Toto hra, toto je hrozné a tie ovce vás tak vytáčajú nesmierne, že to sa nedá. Ja to idem spraviť takto. Dobrý som! Čo ti bije? Čo ti bije? Som dobrý. Ako pekne som sundal tú ovcu. Ale dobrý som, to jak som spravil? Chlapci. Teraz prejsť. Chlapci, no kto má skill? Kto má skill? Ja. A úplne tá bomba išla rovno na tú mínu. To je paráda. Teraz tu máme typkov, proste to je jedno, ja tam hneď hodím takto toto. Ja som sprostý, ale tak... Bum, chlapi! Tak nie. Čaute. Oh shit, nigga. No, mohol by som ich tam pozabíjal skoro všetkých. Teraz máme zase zničiť tam vrtuľa, čo je... Aha, ako mám pekný krvavý ten koleso. Aký mám pekný krvavý ten koleso, bože. To čo som povedal za vetu. Toč, prosím ťa, toč. Zase také ťažké to není. Je to veľmi ťažké. To dielo ma sere, že to je jednorazovka. To je sračka potom. A tá dedina by sa tiež mohla podpáliť tam. Nie dedina, ale je to ten dom. Oh shit, nie, nezlom si tie kolesa, prosím. Som to posral však teraz. Jaké auto toto je proste, to je proste Hammer. Nevidím tam cez tento posraný veš. A môžem cúvať, super, hovno to pomôže. Nie, zase mi vypadli kolesa. A to úžasná hra, úžasná, dobrá hra to je, proste baví ma to, fakt ja takéto hry neviem, že či sú fakt veľa ich je takýchto hier. Ja osobne poznám iba túto, ja som fakt taký znalec hier, ako vyzerám. Ale fakt žiadnu inú nepoznám. Zapáľ sa, nie auto, bože. Aspoň ten les sa mohol tam zapáliť vzadu. No. Nejdem to auto upgradeovať nejako, že by som nejako... Mohol by som ešte dať čo poskladať. Serem na tých lučišníkov, lebo ma to sere. Čo robíš, auto? Už nemám predné kolesa, však? No však, jasné, že nie. Prečo? Toto je sprostosť, taká sprostosť. No, to mi nepomôže. A keď toto preletím, tak zhorím. Lebo tam to sa ani nedá vlastne. No. Musím to nejako zlepšiť to auto. Nejako fakt dobre zlepšiť. Sú tu dve diela ďalšie. Tie sú mi fakt na dve veci, čo ja ich nevyužijem. Jedno tam stačí bohate. Ale je tu aj Blade.
To je celkom na nič, lebo neviem, či to aj niečo seká, alebo nie. A je tu niečo na lietanie, nejaké krídla. Tiež to neviem, či ako funguje, ale malo by to asi nejako fungovať. Vlastne čo robím? Toto sú vrtule. Takže to by som asi takto na boky nemal dávať. Logika. Tu sú krídla. Wow, tu sú krídla. Krídla. Tu sú krídla. Kde to mám dať akože tie krídla? Keď nie tu. Ale tu. Wow. Otoč to. Toto čo bude za auto? Toto som ešte neskúšal. Dozadu dám ešte vrtule. Viac som chcel dať vrtúly dozadu. To sa nedá. Jak to spúšťam? No ale ako to spúšťam, tie krídla? Wings. Aha, nejako. To bude samo, ako či čo? To ani nezlietnem? Či jak to funguje, neviem. Som... Chlapi, aha, oni sa nevedia do krydiel trafiť, oni sú nuby. Jeden sa zatiaľ do mojich krydiel netrafil. Wow, to sa fakt nevedia trafiť. Ani do mňa? Ty kokos. Aha. Ale je tam. Už sa trafil jeden. Jeden sa trafil. Do krídla. Ty kokos, ja som taký inteligentný človek. Si to ani pekné nie je. Aspoň som sa trafil. Wow. Nie. Oh shit, nigga. No super, krásne. Toto je ťažké. Aha, mi vypadlo to koleso. Tie krídla sú tam na dve veci. Tú vrtulku môžem tam nechať, však mi to nerobí žiadny problém. To sú armory. No, armor by som mohol dať na kolesa, hej, na kolesa dám. Tak, to na kolesa dám. Dám štít. Prečo? No, defekt. To je dôležité, aby sme nedostali defekt. Cirkulárka, wow, niga. Dobre to funguje, neviem ako to funguje, ale dobre to funguje. Zatiaľ som na nič neprišiel ako to funguje, takže... Toto sú iné? Nejaké... To isté. No, určite vývojári pridajú nejaké vývojové fázy nejakých tých vecí, že sa to bude môcť dať ako... Že sa to bude môcť dávať ako do rečí, jak to mám povedať, že sa to bude môcť tie dreva s dobou ísť, akože že sa to bude môcť upgradeovať, neviem ako, mohli by to pridať, neviem, ale určite pridajú také, že nové materiály, nie furt to isté, hej. Lebo to je také, no, to by potom tá nudná bola, málo toho tu je celkom, by som povedal, že málo tých materiálov tu je. Do riči! Jedno koleso mám, nemám. Prečo jedno spravím a druhé už nie? Zapáľ sa auto, serem na teba. Je sprostosť táto hra. Oni neprekrúcaj to koleso. What the fuck? Hrozné, neviem proste, tie diela si buď musím šetriť, alebo čo s nimi mám robiť.
On sa netrafil? On sa vážne netrafil? A už mi došli aj plyn? Wow. Aj si ich trafil. Zbytočnosť. Bum. Poď. Už začínam rageovať, lebo táto hra je dosť taká, viete, no. Konečne. Dobre, no, tak to bolo všetko, asi áno. No, tak ešte toto je rýchle. Ešte toto vám ukážem, to sú ľudia. Takže. Ja vás popálim, aj seba, teoreticky to je dobré, takže všetko to tu horí, tak to sa môžeme pekne pozrieť, ako horia všetci títo 4 a tu ešte 5 ostali, lebo tí majú šťastie. Wow, ešte strieľajú do mňa, si myslia, že som už nie mŕtvý, živý, teda, že nie som už živý. A ostali 1, 2, 4. Dobre, takže to by bolo všetko pre toto video. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak dajte like, poprípade odber. A to by bolo z mojej strany všetko. Ja sa s vami lúčim a hrajte hry.